Minulý rok na jeseň som skončil v nemocnici. A dnes vám poviem prečo, čo tomu predchádzalo a čo som si z toho zobral a môžeš si zobrať aj ty. Daj like a odber a môžeme sa vrhnúť na to. Odišiel som z vysokej školy a asi pol roka som nevedel, do čoho pichnúť. Chodil som na nejaké brigády. Potom som začal podnikať. Mám vyštudovanú grafiku, takže som pracoval s tým, čo bolo. Popri tom, ako som robil grafiku, tak som ešte aj fotil. Bol som ale extrémne zameraný na výkon a nevedel som vôbec oddychovať. Mal som pocit, že pokiaľ nerobím niečo produktívne, alebo z čoho sa necítim totálne fyzicky vyčerpaný, ako by som nič nerobil. Môj deň mohol vyzerať napríklad nejako takto. 5:30 som mal nastavený budík, aby som na 7 mohol byť v robote. K mojim pár klientom z grafiky a foteniu som pridal výškové práce, kde som celý deň fyzicky pracoval. Potom 16:30, ako to vyšlo, som už bol vo fitku. Začal som aj externe študovať, takže po fitku 17:30 hneď škola. Aj keď som ju mal online, tak náročné to bolo tak či tak, pretože musíte byť 3 hodiny pripojení, dávať pozor, po prípade odpovedať učiteľom alebo profesorom. No a po škole, keď mi skončila 20:20, tak som 20:30 už išiel na tréning na futbal, kde som bol do 10:00 do večera. Vrátil som sa domov, rýchlo som niečo zjedol a išiel som spať, pretože ďalší deň som znovu vstával 5:30 do práce. Mal som vtedy za taký môj priemerný týždeň okolo 10 až 11 fyzických aktivít, keď vezmeme do úvahy, že som vtedy začínal s výškovými prácami, čo je na začiatok veľmi náročné zvyknúť si na niečo také, že vlastne 8 až 10 hodín pracujete v lane a nikdy predtým ste to nerobili. 10 až 11 takýchto aktivít, rátam tam samozrejme aj pracovné dni, vyjde na nejakých 30 až 35 hodín aktívnej fyzickej záťaže popri škole a popri teda ešte stíhaní grafických prác, editácia, retuš fotiek a k tomu, keď príde zadanie zo školy, tak musíte pracovať aj na zadaniach zo školy. Počas strednej som si odsledoval, že môj taký optimálny čas spánku je 7 hodín. Necítim sa vtedy unavený a mám dostatok energie na hoci čo robím v ten deň. Ak som niekedy sa vrátil domov o 10:00, tak za pol hodinu som nestíhal byť v posteli a spať, takže 7 hodín som vtedy naspal len zriedka. Takouto rutinou som sa dostal aj k tomu, že napríklad v soboty som mal budíky už len zo zvyku. Nevyužil som sobotu na to, aby som niečo dospal. Nie, ja som si nastavil budík napríklad na 7. Bolo to síce neskôr, ale tiež to nebolo nič moc, keď som mohol vlastne spať do 9:00, do 10:00. Nedoprial som si absolútne žiadny oddych. Neustále som musel byť zamestnaný, pretože ak som nebol, tak to bol koniec sveta, ja som sa cítil hrozne. Cítil som sa veľmi zle vtedy, že nič nerobím a že som nepotrebný, zbytočný a mrhám svojim časom. Ako dlho myslíte, že mi niečo takéto mohlo vydržať? Pri takejto veľkej fyzickej záťaži treba to telo adekvátne krmiť, čo sa mi tiež nedarilo až tak veľmi dobre naplňať. Po každej mojej aktivite mi hlava šrotovala, že čo ďalšie spraviť. Nedalo mi to vydýchnuť. Musel som myslieť hneď na to, že čo urobím, v čom pokračujeme. V takomto nastavení som bol niekedy 15 hodín denne. Mám priateľku, ktorej sa chcem venovať, mám rodinu. Bol to nejaký ďalší nátlak, ale v ktorom som sa cítil dobre, produktívne, že vlastne áno, ešte mám toto, ešte ja toto musím splniť, ešte musím byť. Tak toto teda išlo, až jedného dňa som sa vrátil domov po tréningu a s tým, že som naposledy jedol pred fitkom, takže niečo okolo 16:00 a vrátil som sa okolo 10:00. Nemal som cca 6 hodín nič, s tým, že moje posledné jedlo bolo možno jablko alebo nejaké cestoviny. Nič ťažké, ale ani nič, čoho by som sa nejak extrémne najedol. Vrátil som sa teda z tréningu, sadol som si k telke a začal som do seba spať jedno cez druhé. Bol som hladný, bol som vyčerpaný, tak som proste zjedol všetko, čo som uvidel. Na konci toho, ako som to dojedol, ma asi po 5 minútach začalo tak pichať v bruchu. Povedal som si, že to je v poriadku, to sa nič nedeje. Tak som to nejak neriešil. Asi po 10 minútach som začínal chytať krče, čo sa mi nikdy predtým nestalo a bol som taký, že že to možno niečo aj znamená. Nič mi nepomáhalo, stále to bolo silnejšie a silnejšie, tak som sa až schulil do takého klopka a v krčoch som sa zvíjal v izbe, až pokiaľ neprišla mamina a pozrela sa na mňa, že toto nie je v poriadku, že musím ísť do nemocnice. V aute ma tie krče začali tak neskutočne bolieť, že ja som hulákal na celé auto. Cítil som strašný tlak v bruchu. A prechádzalo mi to už do celého tela. Bol som taký
ako keby mi telo proste niečo hovorilo, ale takým tým najagresívnejším štýlom, aké mohlo. Fakt ma to extrémne bolelo. Myslel som si, že to je z jedla, že jednoducho som niečo asi zjedol, ale zo všetkého, čo som tak rozmýšľal, áno, prekombinoval som to, ale bola to taká normálka u mňa. Viacejkrát sa mi v tom období dialo, že som jedol 5. cez 9. a vždycky to bolo v poriadku. To, že to bolo z jedla, som hneď vylúčil a nevedel som, že čo sa to proste stalo. V nemocnici ma vzali na také vyšetrenie s tým, že mám ísť na rentgen. Tak som šiel na rentgen, nevedel som ani chodiť, museli ma brať na vozíku. Možno niekde nájdem fotku, tak vám to sem niekde hodím. A z rentgenu som prišiel teda naspäť a povedali mi, že nič tam nenašli. Takže ma napoja na kvapačky. Lahol som si a bolo mi povedané, že to bude trvať hodinu až hodinu a pol. Ja som si v tom momente uvedomil, že ja nemám pri sebe telefón, takže nemám čím zamestnať hlavu a mám teraz hodinu v tomto celom mojom niekoľko týždennom napätí a vypätí psychickom, fyzickom vydržať hodinu, ležať na mieste s rukami vedľa seba a nič nerobiť. Mňa chytil taký panický záchvat. Ja som nevedel, ako to prežijem tú hodinu a pritom, chápete, bola to hodina, kedy som si mohol oddychnúť, mohol som si lahnúť, rozmýšľať nad rôznymi vecami, refreshnúť sa. No, pre mňa to bol ako koniec sveta. Ja som nevedel byť v kľude. Ja som za tie týždne nepoznal, čo je to kľud. Ja som mal stále čo robiť a stále som chcel čo robiť. Pre mňa lahnúť si a nič nerobiť bolo čudné a ťažké. Pre mňa to bolo strašne ťažké. Vtedy som si ale uvedomil jednu dôležitú vec. Vyšiel som tak extrémne zo svojej komfortnej zóny a moja komfortná zóna bola to, že som stále niečo robil a nevedel som si oddychnúť. Pre mňa lahnúť si a nič nerobiť bol ten najväčší nekomfort, aký som mohol zažiť v tej dobe. Uvedomil som si, že toto asi nie je v poriadku, že takýto životný štýl asi nie je v pohode, keď mi samo telo muselo dať takýmto brutálnym štýlom najavo, že som skončil vlastne na vozíku v nemocnici. Museli ma dať na kapačky, aby som si uvedomil, že mám spomaliť a že mám proste si oddychnúť. Vzal som si z toho veľa vecí, ale 3 také hlavné tak sú poprvé oddych a spánok. Keď ideš bomby a chceš ísť bomby, môžeš, ale daj rovnaký dôraz na to, aby si adekvátne oddychol a načerpal sily na to, aby si takéto bomby mohol ísť, pretože tvoje telo to nevydrží väčšine a dá ti to veľmi, ale veľmi jasne najavo. Tu by som doplnil taký jeden tip, na ktorý som narazil a veľmi mi pomohol. Volá sa to power nap. Čo to znamená? Prišiel som po robote a na 15 minút som si lahol, zrelaxoval, vypol hlavu. Občas som zaspal, občas nie, bol som v takom polospánku. Týchto 15 minút ma tak dokázalo refreshnúť, že som napríklad na ten futbal alebo do fitka išiel oddychnutý. Je to úžasná vec a každému to odporúčam. Skúste si lahnúť na 10 minút, zaspať, zrelaxovať. Po 10 minútach sa budete cítiť lepšie. Druhý bod, ktorý som si uvedomil a aktívne ho využívam, tak je, že si medzi aktivitami spomalím hlavu. Spomalím ho takým štýlom, že napríklad idem v aute smerom z roboty a nemyslím na to, že čo bude ďalšie a ako to urobím. Nevyvíjam na seba taký tlak. Idem v aute a snažím sa užiť si to, že teraz niekam idem. Viem, čo ma čaká ďalej. Nemyslím na to, čo budem robiť po tej ďalšej aktivite, ktorú teraz idem spraviť. Dosť mi pomáha spomaliť, ísť pomalšie, lebo vtedy sa ja ukludním, využívam to a pomáha mi to v takej tej psychickej pohode, ktorú je treba pri takomto vyťažení. Ten nátlak si vyvíjame sami. Dajú sa dve rôzne veci spraviť štýlom. Spravíte si niečo, medzi tým idete v tom aute, tak ste taký ukludnení a urobíte tú ďalšiu vec. A dá sa to aj spraviť tak, že spravíte jednu vec a už pri konci tej jednej veci, tak už dobre, teraz som spravil toto a teraz ďalšiu vec, ktorú spravím, tak idem hentam. A teraz celý čas idete v aute a myslíte na to stále a ste takí, že dobre, tak ďalšia vec to bude tamto a potom ešte spravíme, čo spravíme ešte potom. No, hej, ja som si to rád na seba vytváral, takýto tlak, lebo som si myslel, že budem v nejakej pohode, tak nie som produktívny. To je blbosť. Som. No a potom teda modlitba. A dám teda sem z Biblie, Matúš 11. kapitola 28. verš, bude to tu teraz vysvietené. Kľudne si to čítaj a počúvaj, čo hovorím. Boh tiež oddychoval.
ak tvoj tvorca a tvorca celej zeme potreboval tiež jeden deň oddychu, pozeral na to, čo spravil a na to, aby to obdivoval, ako ty môžeš robiť stále naplno? Ako človek, keď Boh tiež potreboval taký relax a čas na to obdivovať jeho dielo, ako to môžeme my zvládnuť? Naučil som sa týmto príkladom nenaháňať stále niečo, ale aj zastaviť a užívať si výsledky a proces celej tej cesty, práce, námahy. Pretože raz sa na to pozrieme za pár rokov a budeme takí, že no vtedy som si to moc neužil, ale to bol celkom fajn čas. Ak máš aj ty nejaký takýto problém, že na seba príliš tlačíš a nevieš oddychovať, odporúčam ti zakomponovať toto, pozrieť sa na môj príbeh ako na taký odstrašujúci príklad. Ak sa ti to video páčilo, možno pomohlo, napíš komentár, podel sa so svojimi skúsenosťami možno na túto tému, daj like, odber, držím ti palce, vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.